Ahojte, vítam vás pri novom videu a máme tu predikciu na mesiac november, tentokrát pre vodné znamenia zverokruhu, takže ryby, rak a škorpión, toto budú výklady pre vás. Pozrieme sa na každú jednu oblasť vášho života, no a pozrieme sa, čo vás tu čaká. Nebudem zdržovať, rovno prechádzam na prvé znamenie a tým sú rybky. Takže ukážte mi aktuálnu energiu rýb na mesiac november. Ako sa rybky budú cítiť v tomto mesiaci? Čo pekné sa udeje v novembri rybkám? Dobre, na čo si rybky majú dať pozor? Čo čaká rybky v oblasti lásky? Priatelia, rodina, najbližšie okolie a vonkajšie vplyvy. Ako na vás budú pôsobiť tieto energie v novembri? Práca a financie. Aká je rada na mesiac november pre rybky? Dobre. Čo to tu mám? Dobre, milé rybky. Celkom sa mi páči tento výklad. Vaša energia tohto mesiaca je ESO pohárov. Je to veľmi pekná, ľahká, príjemná energia, ktorá nám hovorí o nejakých možných nových začiatkov, ale sú to skôr také začiatky, ktoré sú veľmi blízke, nejaké ponuky alebo nejaké príležitosti, ktoré sú veľmi blízke nášmu srdcu. Niečo, čo sme si nevymysleli ako keby racionálne, ale skôr nám to prišlo, ako keby naša duša si to pritiahla. Čiže nech už sa to týka buď nejakých zväzkov vzťahových, k čomu sa dostanem, lebo aj toto vyzerá veľmi pekne, alebo v tej pracovnej oblasti. Je to úplne možno, že niekto ako keby začne vykonávať nejaké svoje poslanie duše alebo nejakú svoju misiu alebo takéto veci. Máte tu naozaj veľmi takú ľahkú a príjemnú čerstvú energiu, ako keby možno niekto tu mal dlhú dobu nejaké otázky, že čo je to, čo má v živote vykonávať, alebo čo je to jeho poslanie, alebo čomu sa má venovať, alebo že či môže nejak začať sa živiť nejakým svojim hobby alebo takýmto veciam, tak je to úplne možné v tomto mesiaci, pretože presne takéto veci si budete ako keby do života priťahovať a takisto aj nadväzovať nejaké určite medziľudské vzťahy nové, alebo aj nejaké staršie medziľudské vzťahy prejdú nejakou transformáciou, pretože práve to, čo sa vám tu ukázalo, že čo pekne sa vám stane v tomto mesiaci, je to kartička smrti a znovu zrodenia. Čiže je to taká transformačná energia a je to presne o tom, že rôzne aspekty vašej osobnosti sa budú transformovať, ale takisto aj rôzne aspekty vášho fyzického života. Čiže všetko si prejde ako keby nejakou malou zmenou alebo aj veľkou zmenou, môže to byť všeobecne nejaká obrovská transformácia, ale je to niečo ohľadom toho, že púšťame nejaké staré veci. Dotiahneme si kartičky a ich hneď zistíme, čiže určite púšťame niečo negatívne, všetko nefunkčné, všetko, čo ako keby nie je v súlade s nami, všetko, čo naša ako keby nová verzia už nejakým spôsobom necíti, alebo to s nami nerezonuje, keďže vy v tento mesiac všeobecne budete dávať veľký dôraz na to, aby všetko, čo vykonáte, alebo všetko, do čoho vložíte nejaký svoj zámer, aby ste to tak cítili, ako keby každou bunkou svojho tela. Čiže veľmi budete pocitoví. Rybky všeobecne sú aj veľmi cítiace, vnímavé a osoby s takým hlbokým vnútorným svetom alebo s hlbokým prežívaním, ale ako keby ešte väčší dôraz budete dávať to, že nebudete chcieť vôbec plýtvať energiu na nejaké veci, ktoré s vami nie sú v súlade, ktoré s vami nerezonujú, v ktorých sa necítite dobre. Jednoducho nebudete navštevovať miesta a priestranstva, ktoré vám nerobia dobre, ako keby aj púšťate zo svojho života všetko negatívne a začínate ako keby žiť možno s väčším súladom so sebou samým. Na tú transformačnú energiu
to je v podstate to, čo sa vám stane pekné, tak vypadli mi tu kartičky spravodlivosť, čiže je to nejaká určitá... Sú to nejaké určité záležitosti, ktoré ako keby vám patria, alebo prídu vám na základe karmy, ale ja mám pocit v tomto zmysle, že je to skôr nie, že niečo, čo vám patrí, niečo negatívne, ale skôr niečo pozitívne, čo si zaslúžite. Takto by som to skôr objasnila. Ako keby ste v minulosti zasiali nejakú dobrú karmu a konečne sa vám to začína vraciať. Konečne vidíte jednoducho, ako keby sa naozaj dávali veci do pohybu, do súladu a ako keby naozaj začnete žať to dobre, čo ste kedysi zasiali, alebo možno ak ste v minulosti pomohli nejakému človeku, alebo vykonali ste nejaký dobrý skutok, alebo rôzne veci, alebo vykonávate niečo neustále z hĺbky vašej duše a naozaj nikdy nemáte taký prirodzene zlý zámer niekomu v niečom ublížiť, je to stále o vytváraní tej novej karmy, ale takisto, aj keď sme úprimní, priami a spravodliví ako keby k samému k sebe, čiže v situáciách sa riadíme presne podľa toho, ako si kto ako keby zaslúži, alebo dávam na to svoje nejaké cítenie, alebo to svoje poznanie, že ako sa ku mne človek zachová, ale som zbavený takej tej nejakej pomsty, chtivosti, ak sa niekto ku mne zachová zle, ale jednoducho ho ako keby vymazávam zo života a neriešim ďalej s tou osobou. Je to vytváranie dobrej karmy, je to taká ako keby sebaláska alebo sebaúcta a jednoducho nepúšťam si k telu niekoho alebo niečo, čo mi škodí. Čiže toto tu nám máte ako keby veľmi dobre pretransformované alebo prepracované tieto záležitosti karmické a ako keby vám sa vracia to dobre, čo ste kedysi vykonali. Vidno, že budete sa z toho veľmi tešiť, budete sa v tom cítiť veľmi dobre, pretože naozaj konečne uvidíte tú spravodlivosť alebo tú rovnováhu vo vašom živote. Úplne rytier páli, čiže normálne ako keby ste tu vdychli taký nový život, alebo sa zapálilo znova to vaše svetielko v nás, alebo sa konečne zapálila tá iskrička, ktorá vo vás je a ste úplne taký nadšený do tých zmien a všeobecne do toho nejakého ako keby nového života, pretože naozaj tu bude si prechádzať veľkou zmenou každý jeden z vás, milé rybky, a každý jeden aspekt vášho života sa môže meniť, čiže veľmi veľa zmien máte v tomto mesiaci všeobecne. A ďalej tu máme šestku pály, čiže znova ohnivá energia a niečo, že jednoducho úspech, také sebavedomie, tak budete žiariť, ako keby naozaj budete mať takú veľkú charizmu, dokážete zaujať veľký počet ľudí, budete ako keby také chodiace svetielko medzi ľuďmi, čiže veľmi dobre, to je to, čo sa pekne vlastne stane ako keby v tomto mesiaci. A naozaj sa v tejto energii budete cítiť veľmi dobre, budete úplne taký ako keby vyrovnaný, sebavedomý, charizmatický, budete tak sršať energiou všade, kde sa zjavíte, ľudia si vás všimnú, alebo respektíve ich očaríte, alebo budete ako keby aj taký inšpiratívny pre iných ľudí, jednoducho budú sa za vami otáčať, že čo je to za energia, že wow, prišlo svetlo do tejto miestnosti, čiže naozaj veľmi pekné a je to práve spôsobené tým, že ste ako keby pretransformovali tú svoju osobu a začínate ako keby mať také viac prehlbené to vnútorné vnímanie alebo cítenie. Na druhej strane, to, na čo si tu máte dať pozor, nám vyšla kráľovna pohárov. Čiže ja by som povedala, že kráľovna pohárov je takisto veľmi cítiaca osoba, ale ako keby nespadajte až do nejakých príliš emocionálnych záležitostí, až tak úplne, že citovo zaangažovaný. Neviem vám to presne vysvetliť, aby sa vám to v podstate nebylo to, čo som povedala doteraz. Kráľovna pohárov niekedy má také negatívne ako keby tendencie, že z nejakých maličkostí zvykne vytvárať nejakú drámu alebo jednoducho má také emočné vypätosti. Niekedy to môže byť kľudne až taká energia takej naivity. Čiže práve na to by ste si mali dať pozor, že niektoré situácie alebo tie zmeny, keď tu budú jednoducho keď tu bude jednoducho prebiehať tá väčšia transformácia vo vašich životoch, aby vás to úplne emočne ako keby nezomlelo. Čiže áno, rozhodujeme sa na základe toho cítenia tým srdcom a na základe tých kvázi našich pocitov, že kde sa cítim dobre, čo je so mnou v súlade, ale
nespadám až do takých ako keby vypätostí emocionálnych, že pre niečo sa až príliš nadchnem alebo niečo ma až príliš emocionálne zasiahne, niečo negatívne, aby sme si udržali skôr tú takú rovnováhu a taký stred, čiže práve na tie až veľmi vypäté emócie, či už pozitívne alebo negatívne, by som si dávala pozor, keďže nám vypadla tá kráľovná pohárov. A máme tu aj kráľovnú mečov, čiže presne nám to hovorí, ako keby áno, cíť tým srdcom, ale nezabudni zo sebou vziať aj ten rozum. A ona tu má presne ten pohárik ako keby zavretý v takej tej klietke, neviem, či to vidno na tej karte. A to je presne to, že držíme si ako keby trošku taký odstup od vlastných emócií, čiže nepodliehame všetkým nejakým emocionálnym vypätostiam, čiže trošku patrí sa jednoducho zapájať aj to rácio, ale rozhodujem sa na základe môjho stredu, na základe môjho srdca. Takisto tu nám mám ukázané, že konkrétne by ste si tu nám mohli dať pozor na nejakú konkrétnu osobu vo vašom živote, čo sa týka nejakého biznisu alebo nejakej práce. Ak tu budete začínať niečo nové, môžete tu na kľudne mať dočinenia s nejakým vašim šéfom alebo nadriadeným alebo niečo také vám tu môže vyskočiť, čiže dala by som si na to pozor. Je tu kľudne možné, že tu bude nejaká konfrontácia zo strany vášho nadriadeného alebo niečo také a budete donútení robiť niečo nové a presne na toto je, aby ste jednoducho nereagovali na základe svojich nejakých negatívnych emócií. Takže ako keby držte sa tak v strede a už akákoľvek správa vám od tohto človeka príde, tak jednoducho skúste to vziať tak, že OK, jednoducho asi sa deje nejaká zmena alebo niečo tu potrebuje premeniť. Nevidím to negatívne, že napríklad aj keby vám povedal, že vás musí vyhodiť alebo niečo také, skúste sa na to pozrieť tak pozitívne, že máte príležitosť nájsť si niečo lepšie, niečo, čo bude podľa vášho plánu duše a samozrejme aj na základe toho môžete byť prinútení práve venovať sa veciam, ktoré cítite, ktoré už možno aj vykonávate ako hobby, aby ste to pretransformovali možno do vášho nejakého biznisu alebo vykonávali tu na možno nejaké hĺbšie poslanie v prospech viacerých ľudí alebo nejakého širokého spektra, pretože to, čo je tu na pekné, je to, že som vám povedala, že zaujmete veľmi veľký počet ľudí a môžete byť tým ľuďom inšpiráciou. To je, takisto kartička aj toho, že tu na kľudne môžete byť pozvaná na nejaký rozhovor časom alebo niečo, že jednoducho budete vystupovať pred publikom. Môže to byť kľudne aj, keď tu mám nejakých umelcov alebo umelecky nadaných ľudí, aby ste sa ako keby venovali skôr tomu vašemu niečomu, vášmu srdcu blízkému, ako napríklad zotrvávať tu v nejakej nevyhovujúcej práci. Čiže toto by som vôbec nebrala nejakým spôsobom zlom. Dobre, ďalej tu máme oblasť lásky. Veľmi pekná kartička maga, čiže znova niekomu sa tu bude niečo zhmotňovať, alebo niekto si tu v minulosti možno vysielal nejaké zámery ohľadom nejakého partnera, alebo takto. A je veľmi možné, že tu aj stretnete nejakú konkrétnu osobu, s ktorou sa rozpočne niečo nové a bude to veľmi zaujímavé, veľmi niečo pekné. Počkáme si ešte na ďalšie kartičky, čo nám tu objasnia v tejto oblasti lásky. Milé rybky, aby som si ešte aj dala pozor v tomto mesiaci na to, čo si želáte, alebo to, aké myšlienky vám prúdia hlavou, pretože je naozaj veľká možnosť, že sa vám to splní. A preto hovorím, že dávajte si na to pozor, pretože ak si myslíme negatívne veci, alebo si tvoríme v tej mysli tie negatívne schémy, ako ona tu vidíte, že presne nám tu vypadla aj na to kartička, že jednoducho ten obraz v zrkadle nie je totožný s tým, čo je ako keby v realite. A v realite je ona úplne ako keby na poriadku, nemá tu žiadne obmedzenia, alebo nič ju ako keby je taká slobodná, nespútaná, ale vlastnými negatívnymi myšlienkami v tom zrkadle vidno, že sa cíti, ako keby nevidela realitu taká, aká je, pretože má tam pásku cez oči, alebo respektíve cíti sa niekde uviaznuto alebo obmedzenie, pretože je ako keby zaviazaná tými špagatmi, alebo čo to je, čiže ako keby nemá takéto
Toto je kartička, ktorá mi stále hovorí aj o tom, že ako keby nemáme na nejaké uskutočnenie dostatok sebavedomia. A keďže nám to vyskočilo v oblasti lásky, tak ako keby verte si jednoducho, že dokážete zaujať tú druhú polovičku, alebo jednoducho prejavte viacej to sebavedomie, ktorým by ste naozaj mali sršať v tomto období, tým sebavedomím a tou charizmou a tou takou hravosťou, tým ohňom, čiže naozaj tu máte pekné energie, nemusíte sa ako keby strachovať alebo vytvárať si nejaké negatívne schémy v hlave. Ak tu máme nejaké zväzky, ktoré už dlhodobo majú nejaký problém, tak myslím si, že tu nám bude nejaký, je možné nejaký rozchod alebo odchod jednoducho z tohto partnerstva, pretože máme tu 6 mečov a tá nám hovorí o tom, že niečo nevyšlo podľa našich plánov, je nám tu teraz veľmi ľúto, ale z tej lásky k samému k sebe z toho odchádzame, pretože už to nie je vyhovujúce a nechceme sa ďalej trápiť, rozhodli sme sa siahnuť po to svoje šťastie, po tú hviezdu, ešte stále veríme a máme hlbokú vieru a nádej v to, že budú pre tie lepšie zajtrajšky a jednoducho, že v tých nejakých nových vodách nás stretnú viacej tie priaznivé a vhodné veci a potrebujeme ako keby sa presunúť. Pre niekoho to vyslovene môže byť, že sa bude sťahovať alebo presúvať z jedného miesta na druhé, preto, lebo jednoducho myslí si, že na tom mieste bude šťastnejší a je to aj pravda. Čiže toto je konkrétny odkaz ako keby pre nepriaznivé, nevyhovujúce zväzky. No a v tých nových partnerstvách takisto máte tú veľkú príležitosť stretnúť nejakého nového človeka alebo zhmotniť si ten fungujúci krásny partnerský vzťah, ale znova máte v to veriť a máte nájsť to sebavedomie na to a možno aj sa z vašej strany by mal plynúť nejaký ten prvý krok, alebo pri tej kartičke Mag, aby som si tu snažila sa tie veci vizualizovať a jednoducho tvoriť to, že ako sa chcem cítiť v tom partnerstve, akú tú druhú polovičku chcem stretnúť, ako by mala vyzerať, aké by mala mať charakteristické črty, presne podľa toho, ako to cítim a ako to vnímam. Takže veľmi pekne to tu s vami vyzerá tento mesiac aj v oblasti lásky, milé rybky. Nestrácajte vieru a nádej pre tých, ktorí dlhodobo sú sami alebo nevedia si nájsť toho partnera. Skôr si vysielate ten priaznivý zámer toho, ale presne vám veľmi dobre v tomto období funguje ako keby tá vizualizácia, práve to zhmotňovanie. Dobre, prechádzame na blízke okolie. Rodinných príslušníkov a nejaké vonkajšie vplyvy, vaši blízki ľudia, kamaráti. Máte tu energiu rytiera pohárov, čiže OK. Chcela by som vás upozorniť, že milé rybky, vypadli nám 4 kartičky, ale všetky ich beriem. Chcela by som vás upozorniť na to, že vy tu možno smutíte po niektorí, že nemáte ako keby tú správnu osobu pri sebe alebo neviete nájsť úplne toho vhodného partnera a teraz ja by som vám dala takú tú myšlienku alebo takú tú novú informáciu, že či náhodou niekoho zo svojho blízkeho okolia neprehliadate a či náhodou k vám neprechováva nejaké tie hlbšie city, pretože pri rytierovi pohárov to je úplne kľudne možné a môžete už mať dokonca v živote takúto osobu, ktorá vám naozaj ponúka niečo dlhotrvácne a dlhodobé. Rytier pohárov je stále ten, s ktorým tvoríme nejaký dlhotrvajúci vzťah a dokonca je možné, že až vedie k nejakému manželstvu alebo k niečomu záväznému. Čiže ja by som si tak trošku, presne nám tu vypadla aj kartička Vyselca, čiže ako keby pozri sa na tie všetky osoby, ktoré máš okolo seba z nejakého iného uhlu. Možno práve nejaký človek ti už ponúka svoje srdce alebo svoje city, len ty si z nejakého dôvodu ho nevšímaš, alebo si ho pre ženy teraz konkrétne, alebo aj pre mužov to môže byť, že sme zaradili jednoducho tú druhú polovičku do nejakého friend zone. A možno to nie je úplne na škodu porozmýšľať nad týmto človekom, ale ako keby musíme sa začať na ňo pozerať takým iným spôsobom, iným štýlom a ako keby odznova ste mali tú osobu pri tejto karte spoznávať jednoducho, že začíname niekoho z nášho okolia blízkeho vnímať iným spôsobom a tým pádom ho ako keby spoznávame, že už ho neberieme ako nejakého kamaráta, kamarátku alebo nejakú, ja neviem, náhodného kolegu, ale trošku si o ňom zbierame také informácie a čekujeme si ho, že či náhodou by mi nezapadlo
nezapadol aj nejak do môjho života, alebo že či tam nie je možnosť stvorenia niečoho nového, ako keby ste sa mali o tom človeku konkrétnom dozvedieť niečo viac, čiže ako keby všimajte si to svoje okolie, lebo máte tu priaznivé energie a je možnosť nadviazať tu nejaký hlbší zväzok s niekým takým a dokonca mám tu aj kráľa Pali, čiže pre niekoho to môže byť, že dokonca aj viacerí ľudia z vášho okolia o vás majú záujem a skôr by som povedala, že tento typ človeka, ktorý sa mi ukázal v tejto energii, tak mi hovorí o nejakom, môže to byť kľudne znamenie leva, alebo barana, alebo strelca, je to taká ohnivá energia a ako keby je to veľmi taký cieľavedomý muž, ktorý má nejaké jasné vízie do budúcna, presne vie, čo si ako predstavuje, presne vie, ako to vykonať. Je taký ten líder, taký vodcovský typ, taká dosť silná osobnosť, ale zároveň má úplne ako keby to horúce srdce. Mne to tu na vyslovene ide najviac na toho leva, takže porozhliadla by som sa určite po okolí, milé rybky, pretože niekto zaujímavý tu na vás môže na vás vyčkávať alebo mať o vás záujem. Dokonca môže sa vám aj niekto z týchto dvoch pánov ozvať ako prvý a mali by ste prijať ako keby to pozvanie niekam von, pretože presne ten rytier palíc môže to byť napríklad, že vám napíše nejaký e-mail alebo vám pošle len nejakú kyticu rúží alebo ja neviem, budete si s ním dopisovať alebo jednoducho vymieňať si nejaké svoje názory, pohľady a ideje ohľadom vnímania života, ako keby ste nadväzovali ten vzťah na takej hĺbšej úrovni, čiže veľmi pekne vyzerajú tie okolité energie a niekto taký tam na vás čaká a dokonca je tu kartička Svet, takže to je nejaký začiatok radostný nejakého nového cyklu a nového obdobia v našom živote a takisto mi napadá, že pri tej kartičke transformácia je presne to, že možno opúšťate ten single život a začínate tvoriť niečo vážnejšie a niečo veľmi radostné, niečo veľmi pekné. Samozrejme môžete ísť tu na, alebo vás pozve tento človek, niektorý z týchto dvoch pánov na nejaký výlet, alebo kľudne môže to byť aj zahraničie pri tej kartičke Svet, čiže kľudne to môže byť aj nejaké cestovanie a takéto veci. Takže no na vašom mieste by som i hneď nezahadzovala nejakých ľudí z vášho okolia, že toto nie je perspektívne, pretože ako keby vám chýbajú tie informácie o tom človeku, alebo ste sa na neho ešte nezačali pozerať týmto štýlom, čiže zmente ako keby pohľad alebo perspektívu vnímania tých daných osôb. Dobre, máme tu kartička práca a financie, teda oblasť a máme tu kartu 3 poháre. Kolo osudu, veľmi priaznivé, veľmi priaznivé. Kolo osudu nám hovorí o nejakej udalosti osudovej, ktorá k nám nejakým spôsobom prichádza a je to dosť také nečakané, taký nejaký prekvapivý zvrat istých situácií a je to ako keby vo váš prospech, pretože máte sa zameriavať možno, ako som povedala, na nejaké úplne iné veci vo vašom živote, lebo tu som vám hovorila, že vo vašej starej práci môžete mať nejakú konfrontáciu so šéfom a jednoducho presne udržiavať si ten pozitívny mindset a ísť si za tým hlasom ako keby vašej duše alebo vášho srdca. A 3 poháre je znova ako keby na tom mieste ste mali aj stretnúť nejakých ľudí na rovnakej vlne alebo by ste sa mali spájať v tej pracovnej oblasti s ľuďmi, ktorí majú rovnaké vnímanie, rovnaké hodnoty a spájať sa s rovnako zmýšľajúcimi ľuďmi, ktorí vidia rovnako veci, kde nájdete tú oporu, kde budú tie vzťahy založené na takej úprimnosti, dôvere a skôr také hĺbšie vzťahy. A jednoducho naozaj môže sa tu udiať niečo veľmi pekné, čo ovplyvní to vaše pracovné smerovanie a vyslovene vás to ako keby sa tu mali vytvoriť nejaké synchronicity, ktoré vás vyslovene chcú poviesť na tú správnu cestu vašim životom. Čiže ako som povedala, niekto, ak naozaj cíti už veľmi dlhú dobu v svojom živote, možno aj od puberty, alebo jednoducho naozaj celý život cíti, že má na tomto svete nejaké poslanie alebo niečo hlbšie vykonávať, je veľmi možné, že práve tam vás to vedia, ako keby ste mali už konečne vykonávať to vaše poslanie alebo tú nejakú hlbokú vec, kľudne to môže byť môže to byť nejaké spirituálne služby, alebo ako som povedala, oblasť umenia alebo niečo pre veľký počet ľudí, čiže kľudne sa vám to môže zjaviť. No a toto tu bude taká dosť pre
prevratná vec alebo taká prekvapivá synchronicita a vám sa tu odporúča, aby ste nechali sa nejakým spôsobom viesť tým prúdom, pretože tu budete stať pred nejakou voľbou a bude to voľba, kde sa budete rozhodovať o smerovaní vašej budúcnosti alebo budete sa rozhodovať ohľadom toho napredovania vašim životom alebo kam vás to zavedie. Jednoducho táto situácia, tento zvrat spôsobí nejaké hlboké zamýšľanie, pretože máme tu ESO mečov, čiže budete si sami v sebe objasňovať alebo vyjasňovať, kam smeruje ten váš život a ako to ďalej bude vyzerať a budete tu nastať vyslovene pred nejakou dôležitou voľbou, od ktorej ako keby bude závisieť, do ktorého smeru sa vydáte. Čiže znova, ja by som sa rozhodovala na základe toho srdca, na základe volania tej duše, pretože toto je vaša energia mesiaca a ako som povedala, cítime srdcom, ale berieme aj ten rozum so sebou, čiže kľudne môžete tu mať ešte nejaké vyslovene vám to prinesie nejaké nové možnosti, nové príležitosti, možno to zmení nejaký váš pohľad alebo myslenie, ako keby vyjasnenie, nejaký taký aha moment a budete sa nad tým veľmi zamýšľať určite, lebo bude to pre vás ľakavá ponuka a ja si myslím, že vy aj hneď ako keby pocítite, že táto ponuka je vám blízka a zároveň to, čo vám tu vypadlo ako rada na tento mesiac je 7 pohárov, čiže znova nám to hovorí o nejakej dôležitej voľbe, o niečom, čo si vyberáme, možno budeme mať k dispozícii aj viacej ako keby nápadov alebo viacej možností na smerovanie toho života. No a keďže nám to vypadlo ako rada, tak to bude určite nejaká dôležitá voľba, na ktorú by sme, ja si tu dotiahnem ešte karty, že presne čoho sa to bude týkať. Možno tu aj dlhšiu dobu sa vôbec nebudete vedieť rozhodnúť, pretože vy nebudete vedieť ako keby tak úplne, že ktorá cesta kam vedie, pretože vy až keď ako keby sa pustíte na tú jednu z tých cestičiek alebo možností, tak až vtedy sa vám ako keby objasní to ďalšie smerovanie, čiže ako keby ste sa mali trošku oddať tomu vesmíru, no. A presne môžete mať také pocity, že niektorá ponuka vás veľmi láka alebo máte pre ňu veľké nadšenie, ale bojíte sa, že sa nebudete vedieť nejak dostatočne finančne zabezpečiť s touto ponukou. Čiže ako som povedala, že niekto tu má nejaké presvedčenie, že nie je možné sa živiť nejakou svojím hobby alebo niečím takým, alebo vykonávať nejakú vec, ktorú vyslovene, že chcete vykonávať, pretože ako keby nám to neprinesie dostatočné množstvo financií na normálne bytie a žitie, ale chcem povedať to, že vy keď sa začnete úplne fokusovať na to a jednoducho nebudete míňať energiu do nejakých iných vecí, ktoré nemajú až taký veľký potenciál pre vás, alebo niečo, čo vykonávate iba pre tie peniaze, ak toto pustíme a začneme naozaj plnou parou pracovať na realizácii toho nášho sna, alebo tej vízie, alebo toho nášho cieľu a toho, čo cítime jednoducho v našej hĺbke, tak máte tu veľmi krásny výsledok a máte tu kartu slnka, čiže veľmi veľké ako keby emočné, mentálne, duševné, finančné naplnenie, jednoducho v každom aspekte, ako keby naozaj budete sa veľmi dobre ako keby cítiť v tom, čo vykonávate a tým pádom sa o vás ako keby ten vesmír postará a nenechá vás v štychu aj ohľadom tých financií, lebo len musíte ako keby robiť to s tým takým hlbokým zámerom, že jednoducho to je to, čo ja cítim a to je to, čo chcem nejakým spôsobom možno pomáhať ľuďom alebo takéto veci, čiže ja by som sa pustila do toho, aj keď môžete mať z toho strach, ako som povedala, z tejto voľby alebo z tejto možnosti. Pozrieme sa ešte na záverečný odkaz k tomuto výkladu. Máme tu, že nič nie je ako keby vyrité do kameňa alebo niečo také. Čiže tá kartička mi hovorí o tom, že nech už akokoľvek smeruje momentálne váš život a nie je to úplne priaznivé pre vás, alebo sa vám to nepáči, jednoducho nikde nie je ako keby napísané, že takto to musí byť. Toto je presne kartička o tom, že staň sa ty sám tým tvorcom svojho života. Máte tu tú kartičku maga, čiže som povedala, že v tomto období si veľmi veľa vecí viete zhmotniť alebo jednoducho vysnívať, zvizualizovať a začať si ich priťahovať. Jednoducho presne je to o tom, že zober to do vlastných rúk, chyť sa toho kormidla a otoč to tým smerom, ktorým ty chceš, čo tebe prináša radosť, čo tebe robí dobre. Presne to má aj súvislosť s tou kartičkou kolo osudu, že tebe tu aj príde niečo veľmi pekné, nejaký prekvapivý zvrat
zvrat situácií. A takisto chcem povedať, že znova mi to rezonuje aj s tou kartou spravodlivosti na mieste, že čo pekné sa stane. Čiže ako keby som hovorila na začiatku, že začínate žať to, čo si zaslúžite. Čiže toto niečo prišlo do vášho života presne preto, aby ste sa cítili dobre, aby ste vykonávali to, čo máte vykonávať, aby ste boli už na tom správnom mieste v živote a nemotali sa v niečom nepriaznivom, čo myslím si, že v tomto mesiaci vy už aj nechávate za sebou a príde tu nejaká harmónia alebo väčšie vyrovnanie, alebo ako som povedala, vyrovnanie karmy, žnete tú dobrú karmu, ktorú si zaslúžite. Čiže ja by som na vašom mieste určite do týchto nových vecí išla a pokonala ako keby ten strach. Rozhovory s inou osobou, veľmi pekná kartička. Takže táto karta mi stále hovorí o tom, že na základe rozhovorov s inými osobami, čiže keď sa začneme spájať s osobami, ako som tu hovorila, na tej rovnakej vlne, čo majú rovnaké zmýšľanie, rovnaké hodnoty, alebo kontaktujeme možno osoby, ktoré nám veľmi rozumejú, alebo cítime tam tú prepojenosť, tú podporu, môžu od týchto osôb prameniť nejaké dodatočné informácie pre vás, ako keby tie osoby vás tak namotivujú, podporia, popchnú, ako keby ste mali hľadať útočisko pri týchto ľuďoch a naozaj niečo sa vám tu môže na základe týchto rozhovorov objasniť alebo vyjasniť a na základe toho aj spravíte nejaký ten prvý krok vo vašom živote. Čiže určite, keď nám vypadla táto karta rozhovory s inou osobou, tak rozprávajte ako keby s inými osobami naozaj to, čo je vo vašom vnútri, to, čo cítite, to, čo chcete. Hovorte im svoje najhlbšie nejaké predstavy, nápady, ideje, tajomstvá, vyslovene, všetko to hlboké, čo obsahuje ako keby vaša osoba, otvorte sa a začnite vnímať tým srdcom a takisto sa o to aj deliť ako keby s inými ľuďmi. Dobre, vytiahnem si tu ešte jeden posledný odkaz a váš výklad je na konci. Dobre, otočili sa mi až dve kartičky, obe ich beriem, nádherná karta, hojnosť, čiže znova karta slniečka a hojnosť mi úplne pasujú teraz k sebe v tomto výklade, čiže smerujete k hojnosti, k blahobytu, k tomu finančnému aj duchovnému, emočnému naplneniu, tak ako som povedala, iba musíte ako keby počúvať to svoje srdce alebo tú svoju dušu. A ešte nám tu vypadla afirmácia obklopuje ma nekonečná láska, čiže naozaj vy máte okolo seba ľudí a máte to útočisko, dokážete sa na nich obrátiť, dokonca vo vašom okolí je aj osoba, ktorá je úplne vhodným partnerom pre vás, len si ju ako keby z nejakého dôvodu ešte nevšímate. Takže určite by som vám povedala, milé rybky, že vás čaká veľmi pekný mesiac, veľa zmien, veľa transformácií, ale všetko sa to deje vo váš prospech a veľmi pekne to vyzerá naozaj. Ak niekto teraz si prechádza nejakými turbulenciami, všetko sa dá úplne do poriadku a všetko tu na kvázi vás čaká to výborné a dobre, ak sa rozhodnete na základe toho srdca a budete počúvať jednoducho to svoje vnútro, ktoré vás vedie. Veľmi krásny výklad. No a ja sa s vami lúčim, určite sa vidíme pri ďalšom videu a ja už prechádzam na ďalšie znamenie. A tým znamením je rak, takže ja už vás vítam, milé raky, a teraz sa pozrieme na to, čo vás čaká v každej oblasti v tomto mesiaci. Takže ukážte mi energiu rakov na mesiac november, ako sa ráci budú cítiť v tomto mesiaci. Wow! Máte tu na tento mesiac energiu hviezdy. Dobre, čo pekné sa rakom udeje v tomto mesiaci? Kráľ palíc. Na čo si v tomto mesiaci majú dať raki pozor? OK, voz. Čo nás čaká v oblasti lásky, milé raky, raci? Najbližšie okolie, rodina, priatelia, blízki ľudia, vonkajšie energie, ako na vás budú vplývať. A ešte sa pozrieme na pracovnú oblasť a oblasť financií. Super. A aká je pre vás rada na tento mesiac, milí raci? No,
Takže energia na tento mesiac vaša vyšla hviezda, čiže budete mať ako keby veľkú vieru a nádej, alebo takú tú trpezlivosť a naozaj budete vysielať taký ten zámer, že sa všetko stane vo váš prospech, alebo vieru v tie lepšie zajtrajšky, alebo budete tak v takej energii dúfania, že sa všetko zlepší alebo lepší. Vyslovene ako keby ste tu mali aj takú odvahu alebo takú silu v sebe, ako keby siahnuť si po to svoje šťastie, po tú svoju hviezdu, ale zároveň prepájate ako keby všetky roviny vašej osobnosti, čiže presne máte veľmi dobrý kontakt ako keby s tou 5. dimenziou a siahate si do tých výšin, ako keby máte také spojenie so svojím vyšším ja a riadite sa podľa toho, ale tie nejaké spirituálne prežitky, ako keby ťaháte z tej 5. dimenzie do tej hmoty, čiže ste aj veľmi dobrí ako keby ukotvení na tejto zemi, v tejto hmotnej realite, čiže vyslovene používate v každodenných oblastiach, v každodenných udalostiach, v každodenných bežných situáciách nejakú tú vyššiu múdrosť, alebo respektíve čerpáte z toho vašho vyššieho ja, čiže veľmi pekné a ako keby to vás drží, tak najviac tá vaša viera, alebo to také odhodlanie, alebo takéto vyslovene také magnetické priťahovanie si toho krásneho, čo vás môže čakať. Čiže veľmi v dobrej energii ste, ako keby neustále vysielate aj tie svoje zámery na tie lepšie časy, alebo už chcete, jednoducho rozhodli ste sa v svojom vnútri, v svojej hĺbke, že jednoducho chcete byť šťastní. To, čo vás v tomto mesiaci čaká pekné, vypadla nám energia kráľa palíc, čiže no, ukazuje nám to na nejakú konkrétnu osobu, ale ešte sa pozrieme, čo s tou osobou tu budete riešiť. Ako keby ste na svojej ceste v tomto mesiaci mali mať dočinenia s nejakou veľmi cieľavedomou, disciplinovanou osobou, ktorá ako keby vie, čo chce, vie za čím si ide, vie dosiahnuť svoje ciele, je veľmi vodcovský typ, líder, taký, možno vás tu nejak popchne a je to taká ohnivá energia, takže môžete mať dočinenia s ohnivým znamením. Dobre, pozrieme sa, že čo sa to tu udeje s týmto kráľom palíc. Dobre, táto osoba vám príde do života nejak tak úplne z nenazdajky, by som povedala, lebo vy ste si jednoducho pritiahli túto osobu na to, aby ste konečne mohli nejakým spôsobom konečne napredovať v svojom živote, aby táto osoba sa pričiní na vašom posune, pretože vypadla nám tu 8 palíc a je to kartička veľkej rýchlosti, alebo jednoducho stále mi to vyjadruje rýchlosť a zároveň taký fokus na svoj cieľ, alebo že sme jednoducho tak zameraní na to, za čím si ideme. Čiže ako keby táto osoba vám s tým mohla pomôcť viacej nerozprašovať možno energiu na nejaké zbytočné veci, ale skôr sa sústrediť ako keby na to dôležité. Čiže môžete tu mať rozhovor s takouto osobou, to môže byť osoba z vášho okolia, to môže byť rodinný príslušník, môže to byť nejaký kolega v práci, môže to byť naozaj úplne ktokoľvek, dokonca to môže byť aj nejaká random osoba, ktorá vám nejakým spôsobom pomôže. Dokonca mám pocit, milí radci, že túto osobu môžete stretnúť na nejakej udalosti, kde sa pôjdete zabávať alebo baviť, alebo ja neviem, budete niektorí možno pozvaní na nejakú svadbu, tak tam stretnete tú osobu, alebo to môže byť nejaká zábava, alebo nejaký ples, alebo napadá mi Stužková, ale v tomto období neviem, či sú Stužkové slávnosti, čiže môže byť aj to, ak náhodou. Takisto to môže byť aj len nejaká party, ale nemyslím teraz úplne, že party v nejakom klube v noci, ale nejaká oslava, hej, napríklad detská oslava narodenín alebo niečo v tomto zmysle, čiže kľudne túto osobu môžete stretnúť, ako hovorím, úplne random, nečakane a nejak si s ňou vymeníte nejaké pohľady alebo názory a jednoducho táto osoba vám pomôže ako keby napredovať alebo smerovať tým správnym smerom v svojom živote. Takisto máme tu 5 mečov, čiže
mi to hovorí o tom, ako keby možno tejto osobe sa začnete nejakým spôsobom sťažovať, ale nie v tom negatívnom zmysle, ale skôr ako keby ste jej mali opisovať nejaké nepriaznivé situácie, ktoré vás stretli, alebo niečo z minulosti, možno čo vám nevyšlo, alebo opisujete niečo a tá osoba na základe toho vám nejakým spôsobom veľmi dobre doradí a vy budete ako keby presne vedieť, že čo máte urobiť, alebo jednoducho od tej osoby bude prameniť niečo také konkrétne, čo vás tak popchne. Čiže to, čo sa vám pekné stane v tomto mesiaci, je práve to, že môžete naraziť na túto osobu, ktorá bude mať veľký vplyv ako keby na smerovaní vášho života, ale nemusíte vy vytvoriť priamo spoluprácu s tou osobou, ona vám iba môže doradiť alebo povedať nejakú konkrétnu zásadnú myšlienku, ktorá vám nejak utkvie v pamäti a vy na základe toho budete potom ďalej konať vo svojom živote. To, na čo si tu nám máme dať pozor, vyšla kartička vozu, čiže ak sa už rozhodnete pre nejaký čin alebo konkrétnu nejakú voľbu vo vašom živote, tak zároveň aby ste neboli takí úplne nadchnutí do niečoho a budete sa do niečoho hrnúť takým príliš veľkou rýchlosťou a budete takí plní očakávania a jednoducho budete ako keby tak chcieť už to vykonať, ale ako keby ste tu skôr mali čakať na ten správny moment a trošku si to aj premyslieť a v tomto prípade, ak aj niečo už chcete vykonať, pretože ako som povedala, kartička milenci nám hovorí o nejakej voľbe, o nejakom rozhodnutí, na základe toho, čo cítime, kde nás to nejakým spôsobom volá, čiže veľmi správne ako keby spravíte rozhodnutie a vy budete ako keby, ako som povedala, mať takú jasnú víziu a fokusovať sa už na ten daný váš konkrétny cieľ, ale ako keby ste si tu mali skontrolovať, aby všetko bolo na poriadku, aby všetko tak s nejakým spôsobom do seba zapadalo a ladilo a až vtedy sa vydám na takéto jasné smerovanie, aby ste náhodou potom na tej ceste nezistili, že niečo ste podcenili alebo niečo ste nedomysleli alebo nedoladili, čiže ako keby v tomto prípade sa vypláca tá trpezlivosť. Síce vám táto osoba pomôže vás tak popchnúť a vy naberiete tú jasnú víziu a budete sa chcieť do toho tak silou, mocou i hneď hrnúť, ale skôr tak by som povedala, že držme si v hlave tú svoju predstavu, ale skôr tak trpezlivo vykonávajme po poriadku, ako keby toto je niečo na dlhé trate, čiže to je niečo, kde sa vyplatí ako keby nepodceniť tie pevné základy, aby nám to krásne rastlo. Čiže vy máte si dať záležať na budovaní tých pevných základov a potom neustále už do toho budete vkladať nejakú energiu a už to pekne bude rásť. Ale ten začiatok ako keby ste nemali podceniť, keďže to máme na mieste toho upozornenia. A takisto vám s touto vecou alebo táto nejaké rozhodnutie alebo možno nejaká konkrétna ponuka takisto môže plynúť od nejakej významnej osoby. Väčšinou je to osoba staršia od nás a väčšinou má veľmi veľa už v živote skúseností, čiže ako keby vám mohol tu na niekto doradiť, ale je to skôr taký racionálnejší typ a skôr je to taký typ človeka, ktorý dokáže ako keby rozdávať tie nejaké životné rady alebo skúsenosti alebo múdrosti, čiže ak sa nebudete možno vedieť rozhodnúť, porozprávajte sa s niekým takým, to môže byť kľudne náš detko alebo niekto naozaj už taký, ktorý možno už aj človek, ktorý je na dôchodku alebo smeruje ku tomu dôchodku, že naozaj už má toho v živote veľa prežitého a veľmi veľa vecami si už prešiel a vieme nám tak naozaj z takého racionálneho hľadiska doradiť, čiže možno by ste sa mohli aj s takouto osobou nejak tu porozprávať alebo ustáliť si s ňou, keď nebudete vedieť, že vlastne ktorým smerom alebo ako sa rozhodnúť alebo ako napredovať. Dobre, to, čo nás čaká, vás teda čaká v oblasti lásky, vypadla nám tu cisárovna, čiže toto je naozaj veľmi pekná energia ženy, ktorá poskytuje taký ako keby pocit domova, alebo zabezpečuje nám takéto pohodlie v živote, alebo jednoducho vieme sa na tú ženu spoľahnúť. Čiže ak tu teraz hovorím o nejakých priaznivých partnerských zväzkoch a máte takého partnera vedľa seba, čiže ako som povedala, na karte je žena, ale to môže byť aj muž jednoducho, na ktorého sa dá spoľahnúť, ktorý takisto sa podieľa a zapričinuje na tom ako keby pohodlí domova, alebo jednoducho je to tu nejaký súlad medzi partnermi. Pre niekoho tu môže byť konkrétny špecifický odkaz
odkaz, že budete rozmýšľať alebo sa dozviete takú novinku, že vás čaká príchod nejakého nového potomka alebo ratolesti, jednoducho, že prírastok do rodiny, pretože to je vyslovene karta nejakého tehotenstva alebo zárodku, počiatku, alebo to môže byť aj úplne nejaký nový počiatok vo vzťahu alebo nový cyklus alebo niečo konkrétne. Znova vás tu čaká nejaká dôležitá voľba aj v oblasti lásky. Budete sa musieť rozhodovať, možno aj medzi viacerými ponukami, že ako ďalej budete smerovať. Možno tu práve keď sa budete chcieť rozhodnúť v podstate, alebo sa dozviete, buď sa rozhodnete, že idete pracovať jednoducho na tom bábätku, alebo sa už dozviete, že vaša partnerka je tehotná, alebo ak to pozerá žena, tak sa dozvie, že ona je tehotná. Tak ako keby budete rozmýšľať nad tým, že možno je vhodné mať nejaké väčšie bývanie, alebo budete sa možno o tom rozhodovať nejakým spôsobom, alebo voliť si, že ako ďalej jednoducho, aké zmeny budete v živote vykonávať, aby ste vlastne pekne urobili cestičku tomu novému prírastku, neviem sa vykoktať, pardon. Dobre, keď sú tu single ľudia, je tu ukázané, že príliš ako keby pri tej hovorím, že nejakým spôsobom príliš tlačíme na pilu a trošku sa spomaľ. Zase je tu tá kartička rýchlosti, čiže veľmi rýchli ste raci v tomto mesiaci a trošku ako keby dajte si čas s týmito vecami, ale je tu možnosť spoznania nejakého nového človeka a rozpočať s ním nejaký nový cyklus, ako som povedala, ten zrod niečoho nového alebo nejaký nový počiatok. Čiže je tu úplne možné, že stretnete nejakú veľmi zaujímavú osobu, ktorá vás i hneď na prvý pohľad zaujme, bude z nej vyžarovať taká tá charizma, sebavedomie, taký ten oheň, také niečo veľmi atraktívne pre vás, bude to veľmi aj taká úspešná osoba, by som povedala, ak to pozerá žena, nech si to prevráti tento opis, potom platí na muža. Takže v oblasti lásky to tiež vyzerá celkom hodne a pekne, ale netlačte príliš na pilu, ako keby dajte tomu čas a dajte udalostiam taký prirodzený vývoj alebo prirodzený prieplav chodu toho všetkého, aby to všetko išlo tak pekne po poriadku. Rodina, priatelia a blízke okolie. Od rodinných príslušníkov tu plynie nejaká hojnosť alebo nejaký blahobyt, čiže ak náhodou tu presne bude niekto, kto sa dozvie, že očakáva bábätko, je možnosť tu získať nejaký dar, alebo je možnosť, že vám možno rodičia alebo prarodičia alebo niekto taký zabezpečí možno nejaké bývanie alebo vám dopomôžu nejakým spôsobom finančne, čiže ako keby máte tu to útočisko a tú oporu v svojich rodinných príslušníkoch alebo od toho blízkeho okolia. Vyložíme si tu ešte kartičky, že čoho sa to tu presne týka. Tá kráľovná mincí. Ako tak pozerám na ten výklad, máte tu naozaj okolo seba veľmi veľa dobrých ľudí a oplatí sa ako keby udržiavať nejak kontakt s tými ľuďmi, lebo aj tu máte človeka, ktorý vám nejakým spôsobom môže doradiť pri tej voľbe. Tu máte človeka, ktorý spôsobí to popchnutie, tu máte veľmi pekného partnera, alebo dobrého teda, alebo nejakú atraktívnu osobu, ktorá sa pripletie do vášho života. Tu máte znova nejakého rodinného príslušníka, ktorý je veľmi štedrý, čiže rozhodne sa ako keby môžete spoľahnúť, presne ako som povedala, môže to byť babka alebo detko, niekto, pri kom máte oporu alebo vyslovene to útočisko, pretože toto je takýto ten perfektný pár, lebo nám tu vypadol kráľ a kráľovna minci, čiže presne to môže prameniť od nejakých takýchto ľudí, ako hovorím, najviac mi tu ide detko. Je to niekto, s kým ste možno vyrastali, alebo vaši rodičia to môžu byť niekto, s kým sa cítite veľmi dobre, rozumie vám a jednoducho ako keby stále vám sú nejakou oporou v živote, alebo sú tu pre vás, sú otvorení na vás a oni vám presne, ako som hovorila, ako keby budú dohliadať na niečo, alebo vám nejakým spôsobom pomôžu, alebo môžete sa obrátiť so svojimi problémami na týchto ľudí a znova
je tu ukázané, ako keby sa mala nastoliť všeobecne vo vašom živote taká väčšia rovnováha alebo tá harmónia, ako keby načerpáte aj vyslovene ako keby energiu z toho okolia, čiže veľmi pekne vyzerajú ľudia okolo vás a ste tu pod nejakou ochranou od nich a takisto aj tá vaša všeobecná energia tohto mesiaca hviezda, to je tiež nejakým spôsobom nejaká ochrana, ako keby, ja neviem, ste sa narodili pod nejakou šťastnou hviezdou alebo takto, čiže veľmi pekne to tu vyzerá, máte tu také dobre prirodzené vzťahy, nič tu nehrozí, niečo disharmonické alebo niečo nepekné alebo niečo, čo by vám malo narušiť nejakú vašu pohodu, takže ak máte akékoľvek problémy, vždy máte na koho sa obrátiť. A takisto, čo sa týka tej väčšej harmonie a toho súladu, tak to nám vyskočila aj šestka mincí v pozícii práca a financie, čiže tiež ako keby tu nám môžete obdržať nejaký dodatočný príjem alebo nejaký dar, čiže ako som povedala, môže to prameniť práve od týchto ľudí, alebo to môže byť z práce, napríklad dostanete nejaké povýšenie, alebo nejakú prémiu, alebo budete nejak dodatočne ohodnotení, ako keby sa vám malo vrátiť späť to, čo ste niekedy vykonali, alebo do čoho ste niekedy vložili energiu, ako keby vyslovene, že budete ocenení. Ak tu niekto trpel nejakými finančnými problémami predtým, v minulosti, alebo sa to ťahne až ako keby do tej prítomnosti, tak ako keby teraz ste mali nabrať to také väčšie možno finančné zabezpečenie, alebo ako som povedala, dodatočný príjem, ktorý vám vyslovene pomôže a je vám to nejakým spôsobom dané za niečo, čo ste vykonali vy, čiže ako keby taká karmická odplata za niečo dobré, čo ste urobili, milí radci. Dotiahneme si tu takisto kartičky na tú šestku minci, aby sme sa dozvedeli viac o tej pracovnej oblasti. Niečo, čo nečakáte, niečo naozaj, čo by ste absolútne nečakali. Karta mesiaca, čiže nejaké vyrovnanie, nejaké odhalenie, niečo, ako som povedala, niečo pred vami skryté, čiže ako keby nejaký darček alebo niečo, vyslovene niečo prekvapujúce. Takisto mám tu znova, sa mi tu vyskočila charakteristika osoby, ktorá je taký, skôr teraz ide o nejakého takého biznismena, čiže presne to môže byť váš spoločník v práci, alebo šéf, alebo váš nadriadený a ako keby mal byť k vám štedrý, alebo mne tu stále ide, ako keby vás mali povýšiť v tej práci, pretože tu prichádza nejaká zmena, ktorá ako keby bude dlhú dobu trvať. Čiže ako keby ste mali byť povýšení a vy ešte ste len na začiatku tej cestičky toho nového miesta v práci a ako keby začínate tak pomaličky vykonávať činnosti a zabývate sa možno v nejakej novej kancelárii alebo na nejakom novom mieste vyslovene, čo sa práce týka a pomaličky budujete niečo, nejakú firmu, ale to môže byť kľudne to, že vy dostanete nejaké dodatočné peniaze a začínate pomaličky trpezlivo tvoriť niečo vlastné, alebo si otvoríte firmu a vy sa počase dostanete do presne tejto energie toho cisára, čiže toho nejakého takého biznismena s jasnou predstavou a víziou, takého presne vizionára, ktorý je naozaj tak ukotvený nohami na zemi, čo sa týka tej matérie alebo tých pracovných v tej pracovnej oblasti, keďže to máme na financie. Čiže ponúkajú sa vám tu veľmi pekné dary ako keby z toho okolia, čiže treba to nejakým spôsobom využiť, ale nie v tom zlom slova zmysle, ale vy si to nejakým spôsobom zaslúžite, pretože ako keby ženiete tú dobrú karmu alebo to dobre, čo ste zasiali. Takisto kartička rady, sú tu 4 poháre. A mne táto karta hovorí o tom, že všímajte si presne to, čo vám je ako keby ponúkané z toho okolia. Všimnite si, že ona tu ako keby sa pozerá na tie 3 vyprahnuté poháre, čiže na niečo také nepriaznivé, alebo nie že nepriaznivé, ale jednoducho na to, čo v živote má, ale vy si musíte všimnúť všetko to, čo vám je ponúkané z toho okolia. Ako som povedala, že veľmi veľa ľudí vám tu bude oporou, alebo vám sú tu ponúkané nejaké nové možnosti, alebo vás tu aj niečo prekvapí, alebo vyslovene zaskočí. Čiže pre vás je to taký odkaz, aby ste si to všimli, aby ste
na to reagovali, aby ste reagovali na tie synchronicity, aby ste sa jednoducho ukázali aj to, čo vo vás je možno, pretože ako keby môžete byť za to veľmi dobre ohodnotení alebo ocenení a to je presne to, v čo vy veríte alebo v čo vy dúfate, ako som povedala, že máte tu takú vieru a nádej v to niečo dobré a to dobré vám práve teraz prichádza a musíte si to ako keby všimnúť, čiže vyslovene buďte takí obozretní a ako keby oči na stopkách, lebo proste nikdy neviete, čo sa tu nám môže v tomto mesiaci okolo vás udiať a viete z toho možno ťažiť aj na nejakú dlhšiu dobu. Ešte sa pozrieme, čo vám tu hovoria záverečné odkazy. Poprosím si záverečný odkaz pre rakov na mesiac november. Pozrite sa na všetky udalosti alebo situácie z širšej perspektívy alebo z vyššieho uhla. Pozrite sa na celkový obraz, ktorý sa ako keby pred vami skladá. Čiže aj niečo, čo na začiatku môže vyzerať úplne že všeliako alebo v niečom, čo možno nevidíte úplnú perspektívu, ako keby je tu potrebné sa na to pozrieť z takej širšej perspektívy presne, pretože všetko vám to začne ako keby tak zapadať, ale to je také, ako keby tak budete skladať celý ten mesiac jeden puzzle k druhému a nakoniec zistíte až celkový ten obraz. Čiže ako keby nezastavujte sa pred nejakými novými vecami alebo priaznivými, pretože ako keby naozaj, že jedného dňa vám to dá zmysel, mi tu ide a presne vypadla mi tu kartička blahobytu, čiže hojnosť, blahobyt vás obklopuje v tomto mesiaci, tak ako som povedala, vedie to respektíve k tomu blahobytu z okolia. Môžu vám tu pomôcť naozaj títo ľudia, alebo ako som povedala, niečo dodatočne získate, alebo dodatočne vám príde nejaký príjem, alebo pôjdete na nejakú vyššiu pozíciu, takže naozaj veľmi dobre to tu vyzerá. A začnite si aj uvedomovať už teraz ten blahobyt, ktorý vás obklopuje, pretože máte tu na niekedy také nejaké emočné vypätia, alebo spadáte niekedy do takých stavov takého, že prestávam si ako keby vážiť to, čo ma obklopuje, zameriavam sa možno na niečo, čo nemám a skôr by ste sa mali zameriavať na to, čo už v svojom živote máte, pretože vtedy sa aj hýbe tá energia toho, že stále si toho priťahujete ako keby ešte viac toho pekného. Čiže naozaj vaša rada na tento mesiac je oceňte všetko, čo sa vo vašom živote deje. Vyslovene. Ešte jedna kartička a pozrieme sa, že čo nám to tu? Finančná oblasť, výborne, čiže znova je to o tej finančnej oblasti, o tom zisku, o tom blahobite znova. Čiže veľmi pekne, až dvakrát nám tu vypadla táto kartička, čiže určite tu príde nejaký dodatočný zisk alebo niečo, nejaká podpora z okolia, alebo neviem, vyhráte tu možno v nejaký dom, alebo čo ja viem, alebo v nejakej súťaži vyhráte, alebo obdržíte nejaké finančné, no jednoducho nejaké financie môžete aj vyhrať, čiže v tomto mesiaci pošlite si aj nejakú tie SMS-ky, čo sa posielajú niekde do rádia, či čo možno práve tam vás vyžrebujú, alebo podajte si nejakú športku, alebo čo ja viem, lebo naozaj až v 2 kartičkách a vlastne celý výklad som vám aj o tom hovorila, že máte tu takúto podporu. Čiže veľmi pekne to pre vás vyzerá, milí radci. Dúfam, že sa vám páčil váš výklad. Nestrácajte nádej a vieru v lepšie zajtrajšky, pretože sa vám to vyplatí. Všetko to nádherné k vám prichádza, ale nezabudnite to oceniť už teraz a nezabudnite si to aj všimnúť. No a budem vďačná, ak mi necháte nejakú spätnú väzbu v podobe lajkov alebo komentárov. Prihláste sa na odber, ktorý neodoberáte a ja už prechádzam k ďalšiemu znameniu. A tým znamením je Škorpión. Takže vítam vás, milí škorpióni, pri vašom novembrovom výklade. Pozrieme sa na každú jednu oblasť vo vašom živote, takže začíname. Ukážte mi energiu škorpióna v mesiaci november. Čo pekné sa v tomto mesiaci udeje škorpiónom, milí škorpióni. Na čo si škorpióni majú dať pozor v tomto mesiaci? Čo vás čaká v oblasti lásky?
priatelia, rodina, najbližšie okolie a vonkajšie energie. Ako na vás bude vplývať okolie? Finančná a pracovná oblasť. A aká je rada pre vás, milí škorpióni, na tento mesiac? Dobre. No, milí škorpióni, vaša energia tohto mesiaca, vyšlo nám ESO mečov. Budete ako keby v tomto mesiaci sršať nejakými novými ideami alebo novými nápadmi, alebo budete mať nejaké nové vhľady, veľa vecí sa vám ako keby objasní, veľa vecí sa vám vyjasní, je tu možnosť aj, že vyplavú na povrch nejaké skryté veci, ktoré boli pred vami skryté doposiaľ, čiže nejaké tajomstvá, ako keby ste tu mohli aj zistiť, s akými ľuďmi máte dočinenia, koho máte v okolí, keď tak pozerám na všeobecne tieto karty. Takisto veľa nejakých vhľadov, nových vízií, nových príležitostí, ako keby ste mali možno niektoré veci pochopiť na takej hĺbšej úrovni, ako keby vám vyslovene bude objasnené niečo konkrétne, k tomu sa ešte dostaneme. No a všeobecne taká analýza nejak života, alebo budete veľa sa zamýšľať, podľa mňa, objasňovať si veci, ukladať v sebe, čo ako je, čo sa deje vo vašom živote, prečo niektoré veci sú takto, prečo niektoré veci dopadli takto. Jednoducho ako keby tak príliš premýšľate a analyzujete v tej svojej mysli všetko, čo sa vám možno doposiaľ udialo. Mám pocit, že tu tiež budete prechádzať takou nejakou miernou transformáciou v svojom živote a ako keby vám teraz prídu nejaké dodatočné možno informácie, ktoré ste dlhú dobu nejakým spôsobom chceli, ale až teraz nastalo to obdobie toho nejakého objasnenia alebo vyjasnenia. To, čo sa vám tu pekné môže stať, vypadla mi tu kartička mečov, to nie je úplne priaznivá energia, ale hneď na to nám vypadla 10 pohárov a to je veľmi priaznivá energia, takže ešte si vyložím ďalšie karty, že čoho sa to týka. Mám pocit, že ako keby ste tu mali odchádzať od nejakého negatívneho zmýšľania alebo prestanete si vytvárať nejaké zbytočné starosti z nejakých vecí, na ktoré už nemáte vplyv. Čiže ako keby ste tu nechávali v minulosti isté veci, ktoré už vyslovene neviete ovplyvniť. Vyjasnilo sa vám už ako keby, prečo sa niektoré veci udiali, prečo niektoré veci boli tak, ako boli a vy ste sa rozhodli už vystúpiť z týchto energií. Máme tu ďalej 9 mečov, čiže ste sa rozhodli vystúpiť z energií, že budete za niečím smútiť, za niečím plakať, alebo už nechcete možno sa nachádzať v tej takej roli obete, alebo ako keby ste možno mali prevziať väčšiu zodpovednosť za svoj život a nenechávate ako keby sebou možno zametať. Keby ste sa rozhodli odísť od všetkých nejakých nepriaznivých situácií, nepriaznivých zväzkov, už ďalej nechcete ako keby trpieť. Rozhodli ste sa vyslovene, že chcete byť šťastnejší, nechcete byť niečím obmedzovaný, pretože mám pocit, že naozaj vás tu niečo ako keby obmedzuje a pre niekoho to môže byť, že práve tie vaše nejaké negatívne myšlienky v hlave je to, čo vás obmedzuje najviac. Čiže ako keby vypúšťate z hlavy to niečo čierne a odchádza to ako keby do minulosti. Ja vám ukážem všetky tieto karty, sú v podstate meče, všade máme čierne havrany, čiže to je tá mentálna úroveň, to je tá vaša nejaká negatívna projekcia a všetko to ako keby pomaličky od vás odchádza. Ukončujete tu všetko, čo vás nejakým spôsobom obmedzuje, alebo vám nedovoľuje sa nejakým spôsobom rozvíjať, alebo všetko, kde sa cítite stiesnení vyslovene. Niekto tu môže byť aj v takej energii, že momentálne, keď pozerá tento výklad, ešte pociťuje, že z niečoho si robí veľké starosti alebo jednoducho vidí niečo veľmi čierne
a môže tu natrpieť až nejakou nespavosťou alebo takými vecami a ako keby v tomto mesiaci toto všetko od vás odchádza, pretože vy budete mať tie aha momenty, tie momenty nejakého vyjasnenia a smerujete ako keby do takého plnšieho emocionálneho šťastia, len chce to čas. Čiže toto je veľmi pekná energia tých desiatky pohárov, ako som vám povedala, že je to veľmi priaznivá emócia, kde pri tejto energii sa cítime veľmi naplnenie, veľmi priaznivo, veľmi začíname vidieť a vážiť si tie ľudí okolo nás, tie pekné chvíle, ktoré zažívame, začíname žiť s takou väčšou ľahkosťou a ako keby, možno si tu na veľa z vás, milí škorpióni, prechádza transformáciou mentálnej úrovne, čiže ako keby musíte sa vysporiadať sami so svojimi myšlienkami, veľmi veľa mi to naznačuje práve to, že ako keby ste tu mali meniť spôsob vášho myslenia. Čiže to je veľmi dobré, pretože to je jeden z krokov našej celkovej transformácie a keď už niečo raz prepracujeme, už by sa to nemalo vraciať, čiže veľmi dobré. To, na čo by ste si tu mali dať pozor, nám vypadli dve palice, čiže nejaká voľba alebo nejaké rozhodnutie vás čaká. Ale v tomto mesiaci vy nevykonáte ešte žiadnu aktivitu ohľadom tej voľby, znova to bude len na tej ešte myšlienkovej úrovni a budete sa zamýšľať ako keby, že čo ďalej so svojím životom, tak všeobecne. Budete mať znova tie také hlbavé myšlienky, ale ešte sa mi zdá, že v tomto mesiaci nevykonáte žiadnu zmenu, pretože toto je ešte taká pasívna energia a ešte len príde to obdobie, kedy vyčkávame na ten správny okamih, kedy sa posunieme. Čiže v tomto mesiaci tu nevidím nejaký výrazný posun, čo sa týka vášho života, ale posun na tej mentálnej úrovni a znova odchádzate od niečoho nepriaznivého. Už ste sa rozhodli ďalej neplakať nad rozliatým mliekom, už sa nevraciate k nejakým situáciám, ktoré vám spôsobovali nejaké negatívne pocity, už jednoducho naozaj nechávate v minulosti to, čo nedokážete ovplyvniť. Znova ďalšia karta, ktorá mi hovorí o tom a začínate sa zameriavať na to všetko, čo vás obklopuje, na to, čo máte, na ako keby takto. Ešte tu je pred vami tá voľba, o ktorej som vám hovorila, pretože znova mi tu vypadla ešte ďalšia kartička, ktorá mi hovorí, v podstate sú tu dve karty, ktoré hovorí o nejakom rozhodnutí. Čiže je to v pozícii, že si na to máte dať pozor, takže dajte si pozor vyslovene na nejaké voľby v tomto mesiaci a to, čo by som vám chcela povedať, je to, že v tomto mesiaci sa vám ešte neodporúča ani konať vyslovene, aby ste ostali ešte v tej pasívnej energii a veľmi dobre si premysleli to, čo idete vykonávať alebo to, čo budete robiť. Je tu v podstate najprv ako keby vy potrebujete si vyčistiť to nepriaznivé zo života a až tak začínať niečo nové, aby sa vám to tam neprelínalo, pretože vy ešte ako keby úplne nie ste vyliečení z niečoho, čo sa tu v minulosti udialo, niečo, čo vás veľmi ranilo alebo ťažilo a podľa mňa to bude mať súvislosť s vzťahovou oblasťou, keďže tu nám vypadla tá kartička troch mečov. Čiže vyslovene, ak pred vami budú nejaké voľby, a to sa môže týkať kľudne teraz aj voľby v tom partnerskom vzťahu, niekto sa možno bude rozhodovať, či ostáva v partnerskom vzťahu, alebo rozchádza sa, pretože niečo sa tu udialo veľmi negatívne, o čom budem hovoriť za chvíľu. Čiže ako keby ešte nekonáme, aby sme neurobili nejaké veľmi náhle rozhodnutia, skôr premýšľame do budúcna, keď vykonám tento krok, ako môj život bude vyzerať, aby sme to všetko nejak spolu sklbili, ale prestávate sa ako keby trápiť nad tým, čo už bolo. Čiže veľmi pekne, lebo nechávate za sebou tú minulosť a skôr sa fokusujete na to, ako som tu povedala, že ste sa ako keby rozhodli byť šťastnými, čiže skôr sa fokusujete na to priaznivé vo vašom živote a snažíte sa zameriavať pozornosť na niečo pekné, čo vás obklopuje, alebo začínate si vážiť. Možno táto celá situácia vás chcela dať do nejakej väčšej pokory, aj to môže byť nejaký odkaz pre niekoho. Dobre, v tej vzťahovej oblasti máme tu tri meče, ako som povedala. Niečo v minulosti veľmi zle sa udialo, cítime sa veľmi zradení, zronení, sklamaní, vyslovene ako keby nám partner zapichol dýku do chrbta. To teraz platí pre ľudí, ktorí boli vo vzťahu alebo sú ešte momentálne vo vzťahu, ale je to nepriaznivý vzťah a necítia sa v ňom dobre, pretože niečo sa udialo, ako keby tu bola nalomená dôvera medzi partnermi, takže
Niektorí z vás možno ešte nevedia o tom, že toto sa stane a to bude práve nejaké to vyjasnenie, že s kým máte dočinenia, alebo ešte len niektorí z vás môžu zažiť niečo takéto nepriaznivé, nejaké sklamanie alebo nejakú zradu, ale to nie je také sklamanie a zrada, že z ničoho nič, že máme krásny zväzok, ktorý je bezproblémový a teraz zrazu, jak jasná z neba sa niečo stane, ale to skôr platí pre zväzky, ktoré majú dlhodobo nejaké problémy, tak ešte ako keby taká čerešnička na torte, ešte niečo nás dorazí, ešte niečo sa dozvieme a už naozaj pre nás to bude extrémne veľa. Ja mám pocit, že tu ide presne o nejaké karmické vzťahy a ako keby tá lekcia medzi vami už prebehla, pretože toto je kartička veľkňaza, ktorá mi hovorí o nejakom posune alebo vnútornom raste a aj to, že partneri si boli v tomto prípade nejakými vzájomnými učiteľmi a mali sa ako keby posunúť týmto partnerstvom k nejakej lepšej verzii samého seba, ale to znamená, že vlastne tí partneri neboli pre seba určení na žitie tým životom, iba si mali odozdať tú lekciu a tým pádom tá lekcia už prebehla a majú sa vlastne ďalej posunúť, čiže znova posun a veľmi veľká rýchlosť a vy prechádzate z energie toho sklamania a toho niečoho nepriaznivého, tej zrady v podstate, lebo už prebehla tá nejaká lekcia, ktorú ste sa tu s partnerom mali naučiť, čiže vy sa ako keby presúvate veľkou rýchlosťou od toho pocitu zrady k takému pocitu, nie k pocitu, ale do takého obdobia liečenia svojho srdca. Čiže vyslovene tu nám môže byť ukončenie nejakého zväzku v tomto mesiaci, ak sa udeje táto udalosť, že sa dozviete niečo alebo niečo sa vám vyjasní, alebo jednoducho už prebehne tá ako keby zrada alebo niečo to, čo pocítime. Čiže presne ako som povedala, vy ste sa rozhodli byť šťastní a jednoducho nechávate za sebou tú minulosť, už neplačete nad tým, čo neviete ovplyvniť. Možno tu boli nejaké manipulátorské sklony, aj z vašej strany, aj z partnerovej. Nikdy to nie je tak, že jeden z partnerov je teraz úplne najväčší vinník a ten druhý je úplne zlatíčko. Stále sa podieľajú na partnerskom zväzku dvaja. Čiže aj Čiže takto to treba brať, že jednoducho tento partner ako keby nebol ten vhodný pre vás a práve vy sa dostávate do tej energie liečenia si zraneného srdca alebo jednoducho ako keby zostávate sami. Chcete aj veľa priestoru ako keby pre samého seba na to, aby ste si to všetko v sebe nejak viacej prepracovali, tie všetky nejaké ťažobné pocity. Pre single ľudí, ktorí sú úplne sami, tak toto je ešte obdobie vašej samoty, není tu nikto na horizonte, nepríde k vám nikto, ale vy ako keby o samote si teraz ste v období, kedy si prepracovávate všetky vaše zväzky, ktoré ste zažili doposiaľ a teraz ako keby by ste si mali vyslovene dať aj stopku od nadväzovania nejakých nových partnerstiev alebo nových nejakých vážnych vzťahov, pretože vy ešte nie ste ako keby vyliečení z toho predošlého. Čiže práve je toto obdobie toho nechávania za sebou tej minulosti. Čiže ako keby vy sa tu načistíte a znova z toho všetkého, čo ste doposiaľ v partnerských zväzkoch prežili, je tam nejaká pre vás lekcia, ktorú musíte odobrať, musíte si uvedomiť, že asi kde nastala chyba alebo prečo všetky zväzky dopadli tak podobne. Upozorňuje vás to na niečo vo vašom vnútri, čo potrebujete prepracovať, alebo musíte zistiť, že prečo si priťahujete veľmi podobných partnerov a takéto veci, čiže možná nejaká práca s vnútorným dieťaťom by som vám tu povedala, alebo takéto veci, že prečo každý ten zväzok je nejaký nepriaznivý alebo nevyjde. To nemusí byť úplne nepriaznivý, že naozaj že katastrofálny zväzok, ale jednoducho, že nevyjde, že nie je tam ten dlhotrvajúci potenciál. Čiže žiadne nové zväzky, žiadne nové osoby, skôr čas pre samého seba a liečíme si vyslovene tie minulé a to srdiečko naše, aj to naše celé vnútro si dávame do poriadku. A presne tá vaša energia tohto mesiaca mi presne o tom hovorí, že tu bude nejaké objasnenie, vy získate tú lekciu, vám sa vyjasnia všetky tie situácie, vy prídete na to, prečo sa dejú veci tak, ako sa dejú, vám prídu tie momenty, tie vhľady, alebo tie nejaké vnútorné prežitky, ako keby z minulosti sa vám znova vyplavia a už sa na to budete pozerať nejakým iným spôsobom. Dobre, prechádzame na ľudí okolo vás, vonkajšie energie a takisto blízke osoby, priatelia, kamaráti.
Dobre, no, prvé, čo vám chcem povedať, je, že vaše okolie vás bude chcieť vyťahovať z týchto nejakých nepriaznivých pocitov, alebo vás bude chcieť jednoducho, aby ste nezameriavali tú energiu na to nefunkčné, na to nepriaznivé, na tie vaše nejaké bolesti, alebo na tie negatívne myšlienky, pretože tu nám môže niekto kľudne mať až také pocity, že už možno nič dobré ma v živote nečaká, už nikdy nenájdem toho partnera, alebo už teraz navždy budem sám, že naozaj až také prehnané, a to nie je pravda, pretože nikto na tomto svete nie je odsúdený, aby dožil život sám. Takže stále to vieme zmeniť, pokiaľ to zoberieme do svojich rúk. No a v podstate tie vaše blízke osoby vás budú chcieť vytiahnuť, budú vám chcieť vdychnúť taký nový dých do života. Možno tu získate aj nejaké pozvania niekde, alebo vyslovene budú s vami chcieť tráviť čas. A je to spôsobené presne tým, aby ste nechali za sebou tie vaše nejaké negatívne emócie, ktoré ste prežívali, a skôr sa zameriavali na to pozitívne a išli si za tým svojim šťastím a preliečili si tú dušu. Ako som povedala, obe karty mi hovoria o tom, že ako keby tí ľudia vdychnú taký nový dých do vášho života, trošku vám prinášajú tí ľudia takej radosti, možno až takého detského bláznostva, pretože fakt chcú, aby ste prišli nejakým spôsobom na úplne nové myšlienky, a myslím si, že mali by ste určite tráviť čas s týmito nejakými blízkymi ľuďmi, čiže to môžu byť vaši kamaráti, môžu to byť rodinní príslušníci, jednoducho ľudia, ktorí vás majú radi a jednoducho vedia vám aj možno nejakým spôsobom dopomôcť alebo doradiť, a viete sa s nimi aj zabaviť. Čiže skôr by som vychádzala, naozaj popracovala vedome na tom, že odchádzam od týchto nepriaznivých pocitov a skôr vychádzam niekde do spoločnosti. Neuzatvárajte sa úplne do seba, pretože je tu tá tendencia, lebo ako som povedala, vy potrebujete veľa času pre seba, ale skúste to urobiť nejak tak, že áno, dávam si aj ten čas pre seba na to moje nejaké premýšľanie, analyzovanie toho všetkého, ale nie zase toľko času, aby som až upadal do nejakej depresie a už zamykal sa, ale vychádzam aj medzi tých ľudí a trošku sa zabávam, prichádzam na iné myšlienky, trošku vykonávam nejaké činnosti, ktoré mám rád s týmito ľuďmi, alebo ktoré ma prinesú ako keby na iné myšlienky, čiže vyslovene o to tu ide, a tí ľudia z vášho okolia vám vyslovene ako keby budú prijať všetky tie vonkajšie vplyvy. V oblasti pracovnej a v oblasti financií tu máme rytiera pohárov, čiže pre niekoho z vás to kľudne môže byť taký odkaz, že máte nejakého kolegu v práci, ktorý vyslovene vás bude chcieť pozvať niekde na večeru, alebo vás bude chcieť pozvať niekam von, prechováva k vám nejaké city. Čiže kľudne môže byť niečo také, ale ja neviem, či úplne vo vašej tejto energii je vhodné, aby ste začali randiť. Choďte na to stretnutie, jasné, že stretnite sa, ale myslím si, že vy pri tejto energii ešte nie ste úplne pripravení na to, aby ste nadväzovali nejaké nové vzťahy. Ale zároveň odporúča sa vám, pretože máme tu aj tú radu, sú to 4 palice, čiže rada je vyslovene ako keby tráv čas s ľuďmi v tomto mesiaci a trošku sa zabávať, trošku príď na iné myšlienky, trošku ako keby raduj sa z toho života a neuzatváraj sa úplne pred svetom, čiže ako keď vás niekto pozve na nejakú večeru a možno tu príde z tej strany aj nejaká ponuka citov, ale mám pocit, že si to aj tak hneď vyjasníte, že ako keby ste tu objasnili tomu človeku, že ešte nie ste na to pripravení alebo niečo také. Uvidíme pohárov, čo tu ten kolega, ktorý nám prechováva nejaké city, alebo to môže byť nejaký, to nemusí byť vyslovene kolega, to môže byť len človek z firmy alebo také niečo. Aha, mám pocit, že ten človek si všimne na vás, že práve ste v veľmi dobrom období svojho života a práve aj a znova je tu, aj od neho bude prameniť nejaká ponuka, aby ste odišli z toho nepriaznivého a vyslovene mne tu teraz úplne nabehol taký odkaz, že ako keby
Niekto sa tu možno bude sťahovať od toho partnera, s ktorým to nevyšlo, alebo sa bude vyslovene presúvať a môže to mať spoločné niečo s týmto vašim kolegom v práci, možno vám ponúkne nejaký podnájom, alebo vám ponúkne nejaké miesto dočasné na bývanie, alebo také niečo, čiže vás pozve možno na nejakú večeru, alebo niečo také, pretože vám bude chcieť ako keby pomôcť vo vašej situácii a ako keby na tom mieste začnete novú etapu alebo ten nový cyklus, budete sa cítiť taký odľahčený. Karta blázna je, že idem do niečoho, čo ani neviem, do čoho idem, ani neviem, prečo som v podstate povedal áno tomu kolegovi, že beriem tú tvoju ponuku, čiže ten tvoj byt alebo to nejaké sťahovanie, ale tak veľmi chcem odísť od tohto nepriaznivého, že ani sa nad tým nejakým spôsobom nezamýšľam, že čo ma tam teraz čaká, ani v podstate to nemusím vedieť, ale tu mi je ťažko, takže odchádzam. Čiže pre niekoho to môže byť kľudne taký odkaz a tento váš kolega vám nejakým spôsobom presne pomôže v tejto veci, ako keby čisto to je na nejakú vec s bývaním, s presťahovaním, opustením domova a na inom mieste začiatok nového cyklu. Budete sa rozhodovať, ale urobíte ako keby takú rýchlu voľbu. Čiže ako som povedala, OK, teraz mi to dáva ešte iný zmysel. Tu na máte v podstate to upozornenie na plánovanie vašej budúcnosti, o čom som vám hovorila, že máte si tu dať pozor na nejakú voľbu, pretože ste ako keby v okamihu, kedy vyslovene rozhodujete sa, ako bude vyzerať váš život, ak urobíte nejakú voľbu. Čiže tu na kľudne môže prísť ponuka od tohto tu na človeka z vašej práce, o čom vám celý čas hovorím. A on vám ponúkne niečo také, aby ste opustili priestor, kde ste, a aby ste začali cyklus nový alebo novú etapu v živote, v podstate v tomto príbytku. On nemá zlý zámer táto osoba. Ja si myslím, že to je osoba, ktorá je taká spriaznená, ale teraz chcem povedať, to môže byť aj rovnaké pohlavie ako my, čiže pre niekoho to bude, že je to opačné pohlavie a zároveň k nám prechováva možno aj nejaké city, ale v tom dobrom nám chce pomôcť a pre niekoho to môže byť veľmi dobrý kolega, kamarát z práce, kamarátka, čiže môže to byť aj rovnaké pohlavie, ale je tam medzi vami a touto osobou určite nejaké spriaznenie, alebo je tam jednoducho z jeho strany dobrý zámer, on to nemyslí v zlom, ale keďže vy si tu máte dať pozor na túto voľbu a ja som vám povedala na začiatku, že sa máte držať viacej pasívne ešte v tomto mesiaci, neviem, či je úplne vhodné robiť tie unáhlené uzavery a či by ste si ešte nemali dať taký čas pre seba a neskôr možno až ku koncu mesiaca by bolo tak vhodné sa rozhodnúť, alebo až ku koncu mesiaca už sa začnete nejakým spôsobom hýbať, alebo poviete, že či to príjmate alebo nepríjmate, ale dajte si ešte ten čas presne na taký prirodzený chod tých udalostí. Zatiaľ ako keby trávte čas s nejakými svojimi blízkymi ľuďmi a trošku sa doliečte. Čiže naozaj dajte si pozor na tú voľbu, pretože toto je ďalšia karta, ktorá nám hovorí, že nevieme, do čoho ideme. A presne ako som povedala, aby to nebolo takým spôsobom, že tak veľmi chcem od toho nepriaznivého odísť a dúfam, že na nejakom ďalšom mieste budem už konečne šťastný, alebo dúfam, že nejaká táto zmena mi prinesie šťastie a pritom nemusí to úplne tak byť. Ale nehovorím, že toto je zlá voľba, len ešte ako keby nie teraz. Vy to možno aj budete tak nejak intuitívne cítiť, že áno, páči sa mi to, išla by som do toho, ale ešte chvíľku času mi daj, ešte ako keby potrebujem čas. Ale nemá zlý zámer tento človek, nechcem, aby ste si mysleli, že je za tým niečo, alebo niečo také nepriaznivé. Nie, toto je veľmi dobrá energia. Dobre, a odporúčanie ako rada na tento mesiac je v podstate tá štvorka palíc, čo mi hovorí o tom, ako som vám hovorila, že trávte čas s ľuďmi, prichádzajte na iné myšlienky, otvorte sa na nových ľudí, možno tu budete pozvaní vyslovene na nejakú zábavu, na nejaké narodeniny, na nejakú udalosť, kde sa jednoducho bavíme s tými ľuďmi, rodinná oslava nejakého dieťaťa, alebo to bude len nejaká party možno s kamoškou alebo nejaké posedenie si niekde vonku alebo taká nejaká zábava, možno naozaj
hoci čokoľvek to môže byť, možno pozvanie na svadbu a takéto veci. Čiže niekde by ste mali výjsť medzi ľuďmi, tak ako som hovorila, aby ste nesedeli v tejto energii, ale s tou voľbou mi to tu ešte, ako keby som vám ešte niečo chcela povedať, ale chýbajú mi karty, čiže ja si tu objasním ešte, čo sa týka tej voľby, lebo chcem vám to povedať tak, aby ste vedeli, že čo máte robiť, lebo toto nie je podľa mňa zlá voľba, ale tu na nás to upozorňuje, že ešte s tým počkať. Ja sa pozriem, čo mi to tu hovorí. Dobre, rozhodovať sa na základe svojho srdca, ale nebyť naivný alebo nečakať presne, že nájdem šťastie na nejakom novom mieste, pretože vy musíte najprv v sebe prepracovať to, že som šťastný práve teraz. A je jedno, čo sa deje okolo mňa alebo kde som, ale vy si musíte ako keby ten pocit šťastia vybudovať v samom sebe. Čiže nedávajte dôveru alebo vieru v to, že niekde inde alebo nejaká zmena alebo jednoducho niečo zvonku ovplyvní môj stav šťastia alebo niečo také. A aby ste túto ponuku nebrali úplne ako nejaké... Toto je karta takého snílka, ten páš pohárov, a to je také, že môžete si príliš zidealizovať túto ponuku a potom, aby ste neboli neskôr sklamaní. Aby ste tak nebujali v oblakoch, že sa tak zasnívate, že tam mi bude dobre a tam konečne nájdem to, čo chcem, alebo to, aby som bol šťastný. Dobre, myslím si, že toto stačí úplne na tú voľbu a jednoducho áno, riadte sa srdcom, ale ako keby dajte si čas. Ešte nie je ten správny čas, ujasnite si presne, aby ste vedeli do budúcna pár krokov vyslovene, že keď urobím túto voľbu, čo všetko to obnáša a čo všetko budem musieť zariadiť a aké všelijaké veci budem musieť tomu prispôsobiť a čo budem vykonávať. Čiže vyslovene pasívna energia, ale v hlave to veľké rozmýšľanie nad tým, ako čo bude, plánovanie tej budúcnosti, čiže znova premýšľanie. Veľmi veľa tu analyzujete a myslíte v tomto mesiaci a zároveň tá rada, trávime čas s ľuďmi, ktorých máme radi. Otvoríme sa všetkým možným pozvaniam. Dobre, vesmír riadi okolnosti a ja som vždy v ten správny čas na tom správnom mieste. Čiže presne nechávame sa unášať tým vesmírom, tým plynulým chodom udalostí. Nič sa nesnažíme uponáhľať, všetko má ako keby ten správny čas a vy máte len byť prítomní a reagovať na dané synchronicity, ktoré sa okolo vás dejú a tie vás jednoducho vedú tým správnym smerom. Ďalej, som požehnaný, skvelou rodinou a úžasnými priateľmi. V mojej prítomnosti sa každý cíti nádherne, máte okolo seba naozaj veľmi dobrých ľudí, ako som povedala. Aj tento človek z našej práce, alebo nejaký biznis partner, alebo niekoho, koho poznáme z firmy, alebo pracuje v jednej budove ako my. Takisto vaši blízki ľudia, ako som povedala, budú vás chcieť vyťahovať jednoducho od týchto nejakých nepriaznivých udalostí. Tu nám máte radu, aby ste trávili čas, čiže naozaj uvedomte si, že ste požehnaní tými skvelými priateľmi a skvelou rodinou a vy vo vašej prítomnosti sa jednoducho aj oni, aj vy v ich prítomnosti sa cítite a dokážete od nich vyslovene načerpať tú takú novú a pozitívnejšiu energiu. Ešte tento záverečný odkaz sa pozrime, čo nám tu hovorí. Tvoj zväzok prechádza skúškou. OK, to mi pripomína jeden odkaz, ktorý mi prišiel v strede výkladu, ale nejak som sa zakecala a zabudla som. Čiže vyslovene, ak pre tých ľudí, ktorí ešte toto nezažili a ešte tu neprišlo to sklamanie, alebo tá zrada, alebo tie nejaké výpätosti vo vzťahu, tá nejaká malá drama a pre ľudí, ktorí sú zadaní a majú nejaký zväzok, tento váš zväzok prechádza nejakým testom, nejakou skúškou a ja vás chcem upozorniť, že mám pocit, že tento zväzok neprejde tou skúškou. Čiže podľahne možno váš partner nejakej inej osobe, pretože ja tu celý čas cítim niečo ohľadom vzťahového trojholníka a
a ako keby niekto podľahne inej osobe, čiže môže sa do toho pripliesť, môže to byť váš partner, ale pozor, to môžete byť aj vy. A tento človek z vašej práce vám môže pomotať hlavu a vy ako keby podľahnete tejto osobe, pretože pôjdete s ním niekde na večeru alebo na nejaké pozvanie, o ktorom som hovorila, vy už budete bujať v oblakoch a byť tým snílkom, ako som hovorila, už si predstavovať nejaký krásny nový začiatok s týmto človekom a tu sa niečo vo vašom zväzku stane. Vy jednoducho, buď sa to dozvie váš partner a tým pádom vy si budete vyčítať, že ste niečo také urobili, čiže tu na presne budete sa snažiť nechávať za sebou v minulosti to, čo už ako keby nie je priaznivé, alebo to, čo neviete už nejakým spôsobom ovplyvniť a budete odchádzať od toho a môžete tu byť s tou päťkou mečov v energii takého oľutovania svojho činu a toto vám nemusí priniesť až také niečo vynikajúce, ako ste si možno predstavovali, tento človek z toho vášho pracovného prostredia a práve preto dávajte si pozor na tú voľbu. Tento odkaz nám to trošku viacej vyjasnil, čiže niekto sa nájde v tomto príbehu, niekto sa nájde v tamtom príbehu a niekto si vezme z toho jednoducho to, čo s vami rezonuje, keďže je tu veľa ľudí, je tu viacej tých príbehov, čiže hovorím, pre niekoho to môže byť toto, ale vedzte, že môže tu prísť do cesty osoba a je tu skúška vášho vzťahu, ktorý máte. Pre single ľudí platí to, čo som pre single ľudí povedala, ale jednoducho prechádzate si tu s partnerom nejakou skúškou, otestovaním, či prejdete, či jednoducho, ako som povedala, pramení z toho nejaká lekcia. A je to vo vašich rukách, či ste schopní sa posunúť tým správnym smerom, alebo sa to nejakým spôsobom medzi vami pokafre. Nejaký zásah tu môže byť. A ja mám pocit, že to bude od toho nejakého človeka z práce. Dobre, milé škorpióny, dúfam, že ste z toho výkladu vyťažili čo najviac. Ak sa vám váš výklad páčil a rezonoval s vami, alebo napíšte mi kľudne do komentáru, že ktorý z týchto príbehov je pre vás, alebo ako to cítite, ako to vnímate. Ak sa vám páči, nechajte mi like. Tí, ktorí neodoberajú, prihláste sa na odber. A ja sa s vami zatiaľ lúčim. Určite sa vidíme pri ďalšom videu, takže majte sa, papa.